Srdečne vás všetkých zdravím pri dnešnom výklade. Je to výkladík na budúci týždeň. Pozrieme sa na to, čo vás čaká. Samozrejme, najskôr by som rada pár slov, a to asi takých, že je to kolektívny výklad, tak nezabudnite na to, že môže s vami rezonovať len prvá časť výkladu, druhá nemusí, alebo vôbec nič. Dobre? Nemusíte sa nájsť každý týždeň v každom výkladíku. Ďakujem zase všetkým tým, ktorí sú tu s nami, ktorí ma odberajú. Nezabudnite dať like a odber. Like preto, aby sa to dostalo možno aj k niekomu inému, toto video. No a ďakujem za vaše pekné e-maily. Keď máte nejaké potrebu ma kontaktovať, tak môžete tak urobiť prostredníctvom e-mailu alebo Facebooku, dobre? Messengeru. Pozor zase na tie podvodné správy, keď vám niekto odpíše a ponúka niečo. Dobre, ja vystupujem pod názvom Karty svetla, takže pozor na to, že kto vám píše a reaguje na nejaké vaše komentáre. Dobre, môžeme ísť teda na to. Budúci týždeň sa začína tým, že niekto z vás bude prechádzať takou duchovnou cestou si. Buď sa cieľene niekto bude tu zameriavať na ten duchovný rozvoj, čo viem, že teda mnohí z vás na tom pracujú, čo je super. A niekto bude len ako keby sa zamýšľať možno nad smerovaním svojho, či už života, alebo vzťahu. To môže byť čohokoľvek, ale skôr to ide takej tej cesty, čo sa týka života, že kam sa uberať, hej. To sú také tie momenty, kedy sa proste človek začína zamýšľať nad tým, či možno zostať v danej práci, alebo zmeniť, čo robiť so životom, v zmysle, že či to chce nejakú zmenu, alebo ísť v starých kolajách, alebo čo vlastne potrebujem a také veci, dobre? Takže aj to tu vidím. Vidím tu nejakú návštevu. Niekto budete mať milú návštevu, ktorá prinesie niečo pozitívne. Čiže môže to tu byť pre niekoho príjemný týždeň, príjemné stretnutie s nejakým človekom alebo rodinnými príslušníkmi. No a potom sa prehupujeme do tej horšej časti, ktorá hovorí o tom, že pre niekoho, takto ja mám pocit, že budete mať konflikty budúci týždeň kvôli financiám. Môžu to byť samozrejme konflikty v rámci rodiny, partnerské, s deťmi, áno, proste môžu fakt byť finančné záležitosti v riešení, áno, ale ja mám taký pocit, mňa tu trošku ťahá do práce, že niekto, kto očakávate alebo čakáte na spätnú informáciu ohľadne, alebo to budete riešiť začiatkom týždňa a budete čakať na odpoveď v rámci toho, či vám zvýšia plat a tak ďalej, takže sa dočkáte akurát tak negatívnej odpovede. Dobre, čiže samozrejme je to kolektívny výklad, nie pre všetkých to musí byť, možno niekomu aj zvýšia, hej, lebo keď sa na to pozriem potom inak, tak separátne, to znamená, že pre niekoho sú aj tu tie peniažky, čiže niekto v pohode tie financie bude mať. Ale skutočne to, čo ma tu ako prvotné ťahá, je, že niekto sa budete hádať kvôli peniazom a niekto, ak očakávate, že vám zvýšia financie, teda plat, mzdu, tak niektorí sa nedočkáte, dobre? Nie teraz. Nehovorím, že to nie je možné ešte do konca roka, ale teraz nie, tento týždeň, ak to budete riešiť. Tu mi ide, že tú návštevu, čo budete mať, tak môže to byť aj návšteva dieťaťa, že buď príde, viete, myslím tak, že buď vás príde pozrieť dieťa, syn, dcera, alebo opačne vy pôjdete za dieťaťom, dobre? Môže to byť aj taká návšteva, môže to byť komunikácia a príjemné stretnutie s nejakým priateľom, alebo možno niekým, ale mne to tu ide do tých rodinných stretnutí.
Samozrejme na túto negatívnu kartu som si doložila zase len negatívnu kartu. Tam ten nepriateľ obnáša to, že áno, je dosť možné, že sa to bude fakt týkať tých financií. Ja tam vidím neúspech v rámci riešenia finančných záležitostí. Pozor na to, aby doslova ste neprišli o financie, že nebude to možno len hádka, ale aby ste o ne aj neprišli, dobre? Takže bude to ak hovorím, ak budete riešiť finančné záležitosti, bude to v práci, tak to bude vo váš neprospech. Ale je to kolektívny výklad, prosím vás, tak všetci sa tam zase nemusíte vidieť, hej? Je to taký veľký boj, veľké ako keby obhajovanie si toho, že máte na to nárok. No, ale vidím to na teraz také v neúspechu. Takže toľko. A ideme sa pozrieť na to, že čo by vám teda poradili tieto karty. Svetla. Alebo čo, nejakú výzvu, radu, keďže to nemáme ani vzťahové, tak dáme kartičky svetla. Máte tu plejády, čiže dvojitá misia, channeling a poznášanie ľudstva. To je o tej energii, lebo vy budúci týždeň zrejme niekto budete, čo je zaujímavé, táto pekná energia mi ide aj pod tieto pekné karty tu, čiže tá návšteva, tá komunikácia možno s rodinou, možno s priateľom. Áno, to je presne tu. To je niečo to pekné. A tu v tej druhej časti, čiže tá energia, to znamená, ešte sa k tomuto vrátim, to je niečo príjemné, kedy vy budete v dobrej energii, budete sa cítiť príjemne, lebo budete mať príjemných ľudí okolo seba a treba si tú energiu aj strážiť, keďže budete v kontakte s ľuďmi, aby vás neoberali o energiu, samozrejme nechtiac, tak dobre strážiť si to svoje energetické pole. A tu máme takúto kartičku válečnice, ktorá hovorí práve o tom, že čo by ste možno urobili, ak by ste nemali strach, hej, ísť do toho. Pretože môže tu byť kľudne to, že niektorí budete sa báť, ako keby požiadať o tie financie, lebo možno vám je to nepríjemné, možno si poviete, že aj takto k ničomu nevedie. Nie však je to automatické, hej, že keď si niekto požiada, že mu aj zvýšia, takže tu je vyslovene informácia, že čo by si teda urobila, keby si sa nebála a vedela by si, že si podporovaná, že sa ti to môže vydariť alebo oplatiť. Ono, možno sa to neoplatí hneď, hej, že niekomu tie peniažky tu idú, to je pravda, ale tá väčšia energia ma ťaha k tomu, že niekomu to nevyjde, hej. Takže nebojte sa, tí, ktorí váhate ešte, že opýtať sa, keď vám možno neprilepšia teraz, možno vám prilepšia neskôr. Ale ako keby vás to vyzýva k tomu, že dať o sebe vedieť, hej. Lebo keď si nepožiadate o nič, tak nič ani nemusíte dostať, pokiaľ to nie je nejak plošne riešené. Takže budúci týždeň tu máme viac menej o nie vzťahové, ale skôr takéto informácie pre vás. Tak nech máte ten týždeň príjemný. Majte sa krásne.